Svätý Mikuláš, známy ako patrón detí a jeden z najobľúbenejších svetcov kresťanského sveta, bol biskupom v meste Myra, ktoré sa nachádzalo na území dnešného Turecka. Už od mladosti prejavoval veľkú štedrosť a pomoc tým, ktorí to najviac potrebovali. Jeho príbeh a tradície pretrvávajú po stáročia. Jedna z najznámejších legend o svetom Mikulášovi rozpráva príbeh o troch sestrách, ktoré nemali dostatok peňazí na veno. Vďaka tomu, že im Mikuláš tajne hodil mešce zlata cez okno, zachránil ich pred hroziacou chudobou a pomohol im nájsť lepšiu budúcnosť. Tento skutok sa stal symbolom štedrosti a tradície rozdávania darčekov. Sviatok svätého Mikuláša sa každoročne oslavuje 6. decembra, kedy deti po celom svete očakávajú malé darčeky alebo sladkosti. Na Slovensku je tradíciou večer pred Mikulášom očistiť topánky a položiť ich na parapet. Ráno si v nich deti nájdu sladkosti, ovocie alebo iné malé prekvapenia. Ak však deti počas roka neposlúchali, namiesto sladkosti si môžu nájsť uhlie. Táto tradícia pochádza z európskeho folklóru, kde uhlie symbolizovalo výstrahu. Dnes je však táto myšlienka vnímaná skôr s humorom a ako pripomenutie, aby sa deti správali lepšie. Svätý Mikuláš bol známy nielen štedrosťou, ale aj svojimi zázrakmi. Jedným z nich je príbeh, ako počas silnej búrky na mori modlitbou utíšil vlny a zachránil posádku lode. Aj preto je uctievaný ako patrón námorníkov a cestovateľov, ktorí sa k nemu modlia za ochranu počas svojich ciest. Postava svätého Mikuláša sa stala inšpiráciou aj pre vznik moderného Santa Clausa. Holandskí osadníci priniesli tradíciu Sinterklaasa do Ameriky, kde sa z nej vyvinula ikonická postava veselého deduška v červenom oblečení, ktorý rozdáva darčeky počas Vianoc. Napriek tomu si v Európe Mikuláš zachoval svoju tradičnú podobu biskupa. Na Slovensku je Mikuláš neodmysliteľnou súčasťou predvianočných oslav. Deti sa tešia nielen na sladkosti, ale aj na sprievody, ktoré organizujú mestá a dediny. Mikuláš často prichádza v sprievode anjelov a čertov, pričom anjeli chvália poslušné deti a čerti sa snažia vystrašiť tých neposlušných. Relikvie svätého Mikuláša sú uložené v talianskom meste Bari, kam sa každoročne schádzajú tisíce pútnikov. Mikuláš je tiež patrónom mnohých miest a krajín, vrátane Ruska, Grécka a Holandska. V každej kultúre je vnímaný trochu inak, no vždy ako symbol láskavosti a štedrosti. V každej kultúre je vnímaný trochu inak, no vždy ako symbol láskavosti a štedrosti. V Holandsku má Mikuláš jednu z najbohatších tradícií. Prichádza na lodi zo Španielska spolu so svojimi pomocníkmi a rozdáva darčeky deťom. Tento sviatok je sprevádzaný množstvom veselých oslav, sprievodov a piesní, ktoré si deti spievajú, aby privítali Mikuláša. Tento sviatok je sprevádzaný množstvom veselých oslav, sprievodov a piesní, ktoré si deti spievajú, aby privítali Mikuláša. Odkaz svätého Mikuláša je univerzálny a nadčasový. Pripomína nám, že skutky štedrosti, láskavosti a pomoci druhým majú obrovskú hodnotu. Jeho tradícia nás učí, že darovanie nemá byť len o materiálnych veciach, ale o tom, ako môžeme rozjasniť deň niekomu inému. Stačí malý čin, aby sme niekomu priniesli radosť.